pokladáte na podlahu s dvojmetrovej špičky, nesmie vyskočiť vyššie než 30 cm. Začalo sa prvé semifinálové stretnutie turnaja medzi týmami Juve Bratislava, Bratislavčania sú práve v jednotke a paletom Kursov. Pekne vyšlo! Zápas sa hrá dvakrát, 15 minút, čistého času. Že štvormetrové brankovisko je vyznačené v základnej brankovej čiary. A čo im sálovo futbali dôležité z brankoviska, že tak podobne ako v Ázanej nemožno dosiahnuť gól. Pekne, Michal. Informácie pre vás, čo teraz prichádzate do Hrnicka, Trnavskej štvormetrovej rally. Sledujete prvý môj. Bielo patopisty, pracovní stavebnej firmy Star v Bratislave. Sami ste si všetko a dobre viete, my čo končí na Sarnovu, že na rozdiel od toho veľkého futbalu je malá domov do rúk brankára Valerena. A to je obrovská šanca! Miro Patoprsty zahodil. Čupo! Salmo, čo salmo! Ďalší obrovský šampión Pavol Košík. Dobre, na mňa pricestoval. Najvyššie slovenské súťaže. Výborný zákon Milana Jarošeca.
43 rokov. Asi rajne, pozor na rok! Asi rajne! A znova na láhe. Oh!
Za necelých 6 minut vedie do vypoleženského Krištofníka. Podnikový čas vypítal aj do logické trénne výhle. Thank you.
Je to je pravda, je to pravda. Nič sa neudialo. Brankár môže, to bolo Kolešenského, Pišotýka, stalo sa mi všetko jasné. Nakoniec výsledok opravil, Bob znižil, Pato Prsty vyrovnal a Bosán dal v druhom polčase výťazný gól. Opakujem ešte raz slovenský pohár, priniesol nečakaného výťaza, pretože Ľube Bratislava, Olympic Trnava, 3-2. Olympic získal právo hrať po finálovom turnaji pohára výťazov pohárov Španielsku. Najlepším hráčom turnaja bol podľa posúdenia zvláštnej komisie 34-ročný futbalista bratislavského klubu Ľube a bývalý kapitán reprezentácie Peter Kummer. A keďže nemáme vlastne ani jedného hráča, ako som to už hovoril v priebehu, ktorý by dal dva góly, máme tu aj strelcov po jednom góle, šéfstvo rozhodlo tak, že za najkrajší gól turnaja dostane cenu 40-ročný hráč Ľube, Miro Patoprský. To bol gól, ktorý znamenal vyrovnanie nástupu Olympiku na 2-2. Po rýchlej akcii, pamätáte si ho na jednej boty, trafil zľava do horného rohu. Takže chcel by som sa ešte raz všetko. Pravda, ináč on si nedá slúdiť. Zápeť si to, čo ja, čo mi hovorí. Má
chlapci, a celko pekné počasie vo. Čo nemáte na čo videl alebo čo? Ale Peťo, ale jedna vec. Cyril, dobre povedal. Takže vykrát bude ja. Takže ja, Mišo, hej. To bereme do letadla. Mišo. Viva España. Ozi, ako slučko. To nominoval. Hanči! Ticho! Ča noha neboli! Bojevka, šátralka, nám nadala problém. Hovorím. Zrád, píš. To si myslel ty, že ty koko? Tri pět nemena. To je tam. Tri nemena malé klobec. Všetci vedia, že pět, len... Ale nie. Ve šachty je len tri. Varná! Varná! Koruna máš tiket. Čeráni a Makarevi sa naučíme a to bude náš pôvodný pokyk pred zápasom.
Macarena. Ide. No! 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 Suchý. Ideš, píš. Varna. Počkaj, ale... Čo si zmenil? Čo si zmenil rukopis? Ne, ne, idem od ora. Umer. Čo si na to? Ani vlastov nemá vlastne, jak ja. Čo tam píš, kde kumera? Mišo. Suchý. Á, to písala Janinka. Á, to písala Janinka. Ale ešte už tam. Už tam pod stolom za ohan. Čo ti chýba? Vajna. Braňo? Ne. Ja. Varna. Vánoce. Daj mi 5 bodov. Realizačný tým plus náhradníci plus divací umre. Á, si ho je tým. Daj mi 5 bodov. Ale my si tak všetko. A nie wiem, chudák, jak tomu došiel, no? Haló! Dajte mi tú čuvačku niekto, ja čo mám písať mi? Mne a tebe dať 5 bodov. A ostatné sa vykašli. To sú na bedni, no? Ja, druhé sú náhradní. A Kubo? Podkovi daj 4. A Kubovi 5? Kubovi 5? Kubo 5? Kubo 5? Cigáňovi daj 4. Ne, nemám predneseny. Tak je realistačný tým, daj mu 5. Má obod viac. Keď sme boli zaujímavé obod viac. A diváci Juve. Slavo. Trochu si napíš. Dobre, Slavo. Ideme ďalej. Kuky. Viva España. Viva España! Suma, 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 suma!
Dáme. Dáme. Ne, ale suchý. Niečo je jasný, ale treba trošku teraz rozmýšľať, chlapci. Kto pôjde na Malorku? Čo vám asi moc nejde? Ale tu treba rozmýšľať, že Brado je na druhom mieste. Ja je kondolí, to nechto. A Malo, Malo, suchý, na treťom. Treba to trošku učkať, treba to trošku aj poskať. Je veľce dôležité, áno? Mišo išiel hore, išiel Mišo. Miro išiel hore. Jančík, Mirko išiel hore. Cvrko išiel dole. Vláda išiel hore. A opatne už išiel všetko veľce hore. Diváci, kam išli? Išiel tu.